daj si piko, poje ti karta. Daj si piko, poje ti karta. Proste žiadlivostný, vieš. No tak potom som aj pekne niečo vzala, povedal som ti, že neželám si, aby sa mi ozývala, že proste... Nechcem. Takže nech sa Welcome to Dubravka, tam kde Jazutkovi ide karta. Tu on si to dobre parka a tomu ver, že to není malá dávka. Smralavé piko je trpka, urobi steva, aj zla taká je pravda. A aj hamba, tam kde sa piko doma varí, ričky sa veru dobre nedarí. Tvoji kamaráti nemá si nezvládli, púkajú s tebou a vám sa máli. Však kubík ešte dáte malý, jebaný kubík dáte malý. Jebaky z pika sa vyhádzali, Jebko daj si žltunke, nech trepeš 2 dní ešte. Huba začatúta jak plešte, hube máš 2 zuby ešte. Dostali červe, otvírala svoje rúžové okno. Prečo tam ešte nejste? Na ulici tak ne, je tu cestou zešlo. Na místo písali úkoly. Zamknuli se ty 2 doložnice. Proměnili se vlačné soudy. A tíli sobě. Teraz si došel na techno, ja viem, je to pre teba všetko. Tu keď sa napikuješ, je to, miluješ svoj pik, všetko svet preto. Najradšej máš tento prechod, no a potom štýl odechania máš svoj rázny. Preferuješ piko buzeránske háby, trvnuté korušinke si dáš party. Práve že ti potom vylezú šváby. Tvoja matka je docela rada, že máš plány, ale tie košia na hajzli šáli. Koda pečak, že si stejne dáš, si dali tvoj mecenár. Máš 40 kilo, dobre vyzeráš, rapavý ksich vôbec nemáš. Hlavne, že sa vúka však len, na stope rozkapeš chlapče. A matka plače, a nie. Dubravka, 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 tam dobre sa párka. Dubravka, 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 tam dobre sa párka. Tak určite, len nežltunke, prego francúzskej počovej ulice a žiadne žlté, nikdy žlté. Daj na radu, Išiel som s ním, ja som preto ja mal. Ty debil. Reklama, sponzor pošadu, Imran. Ty ho poznáš, Leon. Ja neviem. Daj si piko, poje ti karta. Daj si piko, poje ti karta. To je Silvester podľa mojho bola. Akéže na čo hrajú? Roma, čau Roma. Vidím, nemám piko. Čau, je pre teba prípitok. A ty se tá stoja. Ďakujeme domov všetci. Ešte čakáme, aby... A nevadí, poďme na after. Maťko, Erinečkovi bude zle asi. Už sa zvyšujú. Erikič. Lukáš. Dedo, ty volal. No. On tuto celý čas sedel. Oni ho uniesli si zmi. Odnesli ho niekam. Ja som nevidel. To bude dobré. What is this? This is the Stuhl Black over there. Tak neplačte, ty ver mi posledný krát. To vravíš stále, že sa nemám báť. Čo mi tu dávaš, je čistý prvý plán. Väčšinu ľubu, ale s tebou spávam. A keď sme spolu sami, tak to nie je. Len mám než rukou na to hádej. Choďte do piči všetci. Ticho do piči. Aj ty desperado. Môžeš mi vyfačiť koko desperado. Čo mi robíte? Poď mi vyfačiť koko. Ja mám piči celé Slovensko. Ja mám piči
ty vieš to. Ja môžem jebať to tam v Bratislavu Slovakiu, vieš to? A čo ti vieš zberať ostajbaný? Za to, že ty si kucháčka, ja si Tak to pochop už je konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti pár slov, tak to jasná. Chceš počuť, chcem byť sám. Ja som není na východe. Ja som v Bratislavi, ja som došiel tak do kúrne výpadník. Dám pištol, kúrne výpadník. Som povedal, som vytal pištol, som ho dal káve. Čo ty si že pičo, čo mi povedal? Ja som povedal, že toto ja neviem takto. Na mne mrzí a nemôžeš doveriť. Bože, Ila, Srdce ma ťahá za tebou, priznám si to pred sebou. Premýšľam nad tebou a prečo som sa bol tebou. Stále chlapíš dobre, už dávno preč. Nič nás nezachráni, sama ty dobre vieš, ako chcem. Nech ťa naposledy objímem, ja som ten, ktorý spravil chybu a odídem. To je náš príbeh, cítim blízky pár. Tak to pochop už je konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá a nedá. Poviem ti tých pár slov, tak nebol jasná. Nechcem nič počuť, chcem byť sám. Nemôžem